Tak, ten czarodziej. To on dobry człowiek. Tak. Ja... Manka, ja cię zachrani. Pre ciebie. Ja pre ciebie urobi wszystko. Ja idę. To ja idę tam. Ta, ja już głodny. Ta nie jaka resztka by mogła być. Aha, co to? Gostinec u starej ropuchy. 200 metrów do prawa. Ta dziękuję, czarodziej. Ta križovatka, jak je to nakreslené? Tam, ja musím tam. Ta už to vidím. Ta ja už to vidím. Ta ja to vidím. Co ma być ta? A gdzie jest ta ropucha? Ta. A zakaznik, repu? Ja was witam. Ja sam padniku. Patrzę wam betliczku. Niečo na pitie, to máte učiť? Tá prázdna fľaša? Počkajte, tu si sadnite, ja donesem fľašu vodu. Vy za to vyberite nápoj. Tá nápoje. A čo to tu máme? Aha, vodka s džusom. Tá. A mám vybraté. Vodka s džusom. No len čo tá ropucha dojde, som zvedavý, čo mi nachystala. Tá už ide. Ne, nik. Lopata. Tak, už mám aj moju lopatu. Tá ropucha všetko vám padá. Pokoj, mám tu tie extrémne podnikové zinky. Vybrali ste si jedlo? Áno. Rybácia polievka. Niečo špeciálne. Tá ono to teče. Táto je čisto z mojho mechúra. To neveríte, ovonajte. Netreba. Tak to dám celé. Voňať. Dobre. Nápoj od vama. Ďakujem. Ďakujem. A... Čo ste si vybral? A tu rybáciu polievku. Ako? Rybáciu polievku, tá ne? Tá rybácia polievka je tu, hneď to bude, mužik. O, mužik, hneď to bude. Rybacia polievka sa naminula. Tak som doniesol. Doniesol som tu polievku z konského moču. Vidíš tu aj bobky z kona.
Tak. Lisička. A môžeš jesť. Ježer. Ďakujem. Dnes je to tu pod stavom, nájdem vypluté. Nie. Donesem účet, čakaj tu. Tak. Prvý účet, čo som tu dneska dal. Za to, že si prvý host, máš to tu zadarmo. Dobrú chuť. Tá nevadí, že lyžička padla tam. Ja som to za to nezaujímavé, ja som ti to už dala. Tá ďakujem. Tá, čau. Tá ja jej dám. Ja jej to tam rozkopem. Tá ja idem. Tá toto mi nemala spraviť. Tá toto nie. Tá ne. Ne, ne. Tá ja sa jej už nebojím. Tá ja ju rozkopem. Tá ropucha stará. Ja sa jej nebojím. Tá ešte len uvidí. Tá ropucha jedna. Kde si ropucha? Tá ropucha jedna. Tá kde je? Tá. Tá. Tu máš! Tá. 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 Čau ropucha. Ja sa jej nebojím. O, tá tej polievky mi zostalo nevoľno. Tá, točí sa mi hlava. Tá, ne. Jaj, ty môj.